Slovensko, zasadené v srdci Európy, je krajina prekypujúca čarom a krásou. Obklopené majestátnymi horami a pretkané klukatými riekami, jeho scenérie sú pastvou pre oči. Od starobilých hradov týčiacich sa na kopcoch až po živé mestá pulzujúce životom, Slovensko ponúka cestu za objavmi pre každého cestovateľa. Pridajte sa ku mne a spoločne sa ponoríme do tejto úchvatnej krajiny a odhalíme jej skryté poklady. Vďaka svojej polohe v strede Európy je Slovensko ľahko dostupné. Napriek svojej relatívne malej rozlohe sa môže pochváliť neuveriteľnou rozmanitosťou krajiny. Impozantné štíty hôr ustupujú zvlneným kopcom, úrodným údoliam a trblietavým jazerám, z ktorých každé je uchvatnejšie než to predchádzajúce. Bohatá história krajiny je vritá do jej starobilých hradov, stredovekých miest a veľkolepých palácov, ktoré šepcú príbehy dávno minulých čias. História Slovenska siaha stáročia do minulosti a poznačili ju obdobia víťazstiev aj nepriazne osudu. Kedysi súčasť mocného uhorského kráľovstva sa neskôr stalo súčasťou Rakúsko-Uhorska. V 20. storočí bol osud Slovenska úzko spätý s osudom jeho susedov a zažilo tak komunistickú nadvládu ako aj oslobodenie, ktoré v roku 1993 viedlo k jeho nezávislosti. Napriek búrlivej minulosti zostal duch Slovenska nezlomený. Slovenský ľud, známy svojou srdečnosťou a húževnatosťou, sa pevne držal svojich tradícií a jazyka. Táto neochvejná národná identita je hmatateľná dodnes a prejavuje sa v živej kultúre krajiny a hrdosti jej obyvateľov. Kultúrne dedičstvo Slovenska je bohatým gobelínom utkaným zo stáročných tradícií. Ľudová hudba a tanec zohrávajú v živote Slovákov dôležitú úlohu, s farebnými krojmi a živými melódiami, ktoré rozprávajú príbehy o láske, strate a oslavách. Od precíznej výšivky tradičných krojov až po zručnú remeselnícku prácu s drevenými hračkami, slovenskí remeselníci naďalej zachovávajú zručnosti svojich predkov. Žiadne spoznávanie slovenskej kultúry by nebolo úplné bez ochutnania jej výdatnej kuchyne. Doprajte si brinzové halušky, národné jedlo z zemiakových halušiek poliatých ovčím syrom a posypaných slaninou. Zahrejte sa miskou kapustnice, polievky z kyslej kapusty dusenej s údeným mäsom a klobásou. A ako sladkú bodku si dajte trdelník, trubicovitý koláč posypaný cukrom a škoricou, ktorý najlepšie chutí čerstvý z grilu. Slovensko je posiate úchvatnými destináciami, z ktorých každá ponúka jedinečný pohľad do jeho histórie a kultúry. Bratislava, hlavné mesto, očarí návštevníkov svojimi dláždenými uličkami, honosnými palácmi a živou atmosférou. Preskúmajte Bratislavský hrad, týčiaci sa na kopci s výhľadom na Dunaj, alebo sa prejdite starým mestom, kde sa v farebných barokových budovách ukrývajú útulné kaviarničky a tradičné krčmy. Za Bratislavou čaká svet plný možností na objavovanie. Vydajte sa do Vysokých Tatier, kde sa členité štíty hôr týčia k oblakom a nedotknuté plesá odrážajú oblohu. Objavte stredoveký pôvab Levoče, mesta zapísaného na zozname svetového dedičstva UNESCO, ktoré je známe svojim zachovalým námestím a chrámom svätého Jakuba, v ktorom sa nachádza najvyšší drevený oltár na svete. Ponorte sa do hlbín Dobšinskej ľadovej jaskyne, podzemnej ríše zázrakov tvorenej ľadovými útvarmi a zamrznutými vodopádmi.